Takže celý písaný návod na medvedíka nájdete v skupine Kurzy háčkovania s Ľubkou a môžete sa riadiť vlastne aj podľa toho návodu, alebo teda vám budem hovoriť, čo ideme háčkovať. Takže hlavička začína magickým krúžkom, my si uháčkujeme asi takto, slučka, háčik vložím do slučky, prevločím očko a spravím prvé reťazkové očko. A teraz spravíme 6 krátkych stĺpikov do toho magického krúžka. Takže toto máme prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Ešte si to trošku zatiahnuť a ešte tu opcháme 1, 6. Zatiahnem. Dobre, do posledného dávam značkovač, aby som si pamätala, kde končí náš prvý. No a začíname druhým riadkom a to znamená, že budeme 6 krát rozširovať. Každé očko vlastne rozšírime. To znamená, že do každého očka uháčkujeme 2 krátke stĺpiky. Prvé očko nám začína tu. Do toho sa bude tak ťažšie píchať, takže môžete si ho nejako, keď tak skúsiť ihlou rozšíriť. No. Podarilo sa. Takže to máme v prvom očku. Záleží od toho, ako budete zaťahovať. Ak zaťahujete moc ako ja, tak vám to pôjde ťažšie. Ak zaťahujete menej, tak vám to pôjde podstatne ľahšie. Takže 2 krátke stĺpiky do prvého. Túto krátku nitku si zároveň zahačkujem. Tam mi ostane, neviem, či to vidíte, takto nad háčikom, na tých očkách vlastne. Teraz 2 krátke stĺpiky do druhého. No. Ideme na tretí. 2. A teraz štvrté očko, takisto 2. Raz, 2, 5. Ste videli? Tak, ten háčik pichám do toho očka a tu vonku si iba tak prehodím potom cez ten háčik, aby tam vlastne ostala zaháčkovaná. Do 5. No a do toho, kde bol značkovač, to je vlastne naše ďalšie očko. Urobíme rovnako. 2. Trošku mi to horšie zaostruje. Dobre, do posledného očka vložíme znova značkovač. Tak, teraz si môžete zrátať, že tých očiek tu mám 12. Ďalší riadok budeme háčkovať. Do prvého očka spravíme 1 krátky stĺpik. 1. Tak. A do toho ďalšieho, tuto vedľa, si spravím znova 2. Raz, 2. Na vode sa tieto rozšírenia označujú ako Včko. Teraz to aj vidíte. Tieto 2 vlastne
je Včko v jednom očku. Preto aj v návode sa to zvykne písať ako Včko. No. Takže pokračujeme znova. Do tohoto prvého si spravím jeden krátky stĺpik a do ďalšieho dva. Tento riadok 3 máte označený v návode ako v zátvorke 1 ks, to znamená jeden krátky stĺpik, čiarka Včko, to znamená to rozšírenie, toto naše, že dva stĺpiky idú do jedného očka. A za zátvorkou je krát 6. To znamená, že všetko, čo je v tej zátvorke, to, že jeden krátky stĺpik plus rozšírenie, zopakujeme 6 krát a tým pádom nás vznikne 18 očiek. V každom riadku vlastne 6 očiek pridáme. Takže to budú násobky 6. Takže ideme znova do ďalšieho, dáme jeden krátky stĺpik a do toho vedľajšieho pôjdu znova 2. Tak pokračujeme ešte k značkovaču. Do očka, kde je značkovač, by mali výjsť 2 krátke stĺpiky. Takže ak by vám nevyšli, tak ste pravdepodobne niekde spravili chybu. Raz, 2. No, tu máme 1. A do značkovača mi vyšli 2. Raz, 2. Dobre. Teraz máme očiek 18. Pokračujem riadkom číslo 4, kde máme v zátvorke 2 krátke stĺpiky, čiarka V, to znamená rozšírenie. A to všetko krát 6. Takže dáme vlastne do týchto prvých dvoch očiek, dáme po jednom. Tu je jeden, tu je druhý. Tam, kde sme predtým rozširovali, neviem, či vidíte toto Včko. To tak sa budem snažiť priblížiť. Tuto máme to Včko. A do toho Včka pôjdu vždy 2 krátke stĺpiky. Takže sme si vlastne teraz spravili do 2 očiek, prvé, druhé, to po jednom krátkom stĺpiku. A do tretieho si dáme 2 a 1, druhý. Tak a znova ideme do 2 po jednom, raz, 2. No do tretieho dáme 2. A takto zase k značkovaču. Znova do očka, kde je značkovač, nám vyjdú 2 krátke stĺpiky. Teda to naše rozšírenie. 2. A do ďalšieho. Raz, 2 a do tretieho 2. Tento jeden, druhý. Do tretieho očka nám vyjdú znova 2. A teraz posledné rozšírenie 1, 2 a do značkovača nám vyjdú 2. 1 a 2. Znova si vložím značkovač. A ideme na riadok číslo 5, kde pôjdeme 3 krátke stĺpiky a do 4. budeme rozširovať, teda 2 krátke do 4. pôjdu. Takže 3 po jednom, 1, 2, 3 a do 4. 2, 1 a do toho istého druhý. A takto do kolečka, k značkovaču
2, 3 a do ďalšieho 2. Teda do toho štvrtého v tomto prípade. Keď si všimnete, to naše koliečko vlastne nie je koliečko, taký šesťuholník, ktorý má, keď si vezmete 6 strán, 1, 2, 3, 4, 5 a tu bude mám palec je 6. A vždy to v týchto rožkoch, v týchto špičkách je to naše Včko, to rozšírenie. Ono to je, uvidíte potom pod sebou také tie Včka. Tam vlastne vždy rozširujeme. Takže pokračujeme. 1, 2, 3 a do štvrtého 2 krátke stĺpiky, znova 1, 2, 3 do štvrtého dáme 2 krátke stĺpiky, znova 1, 2, 3 do štvrtého 2 krátke stĺpiky a znova 1, 2, 3 a do značkovača 2 krátke stĺpiky. Takže máme za sebou riadok číslo 5 a aktuálne máme 30 očiek. Pokračujem riadkom číslo 6, kde pôjdu do 4 očiek po jednom krátkom stĺpiku a do 5. 1, 2, 3, 4. Do 5. pôjdu 2. Takže 4 po jednom. 1, 2, 3, 4 a do tohoto 5. pôjdu 2. Zase to naše rozšírenie. Takýmto spôsobom si to znova prehačkujte až ku značkovaču. Takže 4 a do 5. pôjdu 2. Tak, dostali sme sa k poslednému rozšíreniu v tomto 6. riadku. Takže 1, 2, 3, 4 a do posledného 2 krátke stĺpiky. Znova vložím značkovač a pokračujeme riadok číslo 7, kde pôjde do prvých 5 očiek po jednom a do 6. očka pôjdu 2 krátke stĺpiky. Zase to rozšírenie, takže 1, 2, 3, 4, 5 a do 6. pôjdu 2. 1, 2. No, znova. 1, 2, 3, 4, 5 a do 6. 2. Tak, znova si prehačkujete značkovaču. Značkovač, tam vám zase vyjdú 2 očka, no, takže si prehačkujte. No a znova sa dostávame k značkovaču. Takže to je to moje 6. očko v podstate, kde dám znova 2
krátke stĺpiky, takže toto sme mali riadok číslo 7, aktuálne máme 42 očiek, kto by si chcel spočítať. No, ak by ste si chceli spočítať riadky, by ste nemuseli držať v hlave, koľko riadok háčkujete, tak je to jednoduché. Začínate tu od tohto stredového koliečka, kde toto prvé koliečko je náš riadok 1. A od toho koliečka vždy 1, 2, 3, 4, 5, 6, to mi nejako nevychádza. Ešte raz. Koliečko 1, tu je 2, 3, 4, 5, 6, 7. Každá tá medzierka znamená ako jeden riadok. Takže toto je prvý, druhý, tretí, štvrtý, 6. a tuto hore to je 7. riadok. Takže 7 riadkov sme preháčkovali. Je rozdiel, či rátate riadky tu, alebo nejako inak, lebo ja vždy rátam tak, aby mi vyšlo to semka za značkovačom. Niekedy sa stane, že vám vyjde iný počet. Tu napríklad, keby rátam, že 1, 2, 3, 4, 5 a to mi vidí iba 6, ale za značkovačom by bolo v podstate 7. No, takže háčkujeme, či rátame vlastne riadky za značkovačom. Pokračujeme riadkom číslo 8, kde si uháčkujeme 6 krátkych stĺpikov, teda vlastne do 6 očiek po jednom krátkom stĺpiku. A do toho 7. si budeme háčkovať 2. Zase to rozšírenie, takže vám ukážem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A do toho posledného pôjdu 2 do toho 7. Týmto spôsobom zase rozšírime celý tento riadok. 6 očiek vlastne tam akoby pridáme. 2, 3, 4, 5, 6. Do 7. pôjdu znova 2 krátke stĺpiky. Tak, týmto spôsobom budete pokračovať. Ja vám zase ukážem, keď prídem ku značkovaču. Takže znova som až pri tom značkovači mojom, kde pôjdu 2 krátke stĺpiky. 2. Vložím značkovač a teraz pôjdeme vlastne iba dookola háčkovať. Bude to nejakých 9 riadkov. Na vode to máte napísané, koľko riadkov pôjdeme dookola. Takže pôjdeme len háčkovať do koliečka, do špirálky. Takže budeme háčkovať dookola a nebudeme teraz nikde pridávať. Budeme háčkovať riadok 9 až 17. Nie, vlastne riadok 9 až 15 a potom v 16. riadku budeme znova pridávať. Takže háčkujeme dookola 48 krátkych stĺpikov. No. Preháčkujte si až k riadku číslo 15. Potom si ukážeme ďalšie rozšírenie.